Oslovilo vás něco, slečna? Tento se mi páčí. Tereňák. Hodil by se ku mně, ne? A čo, koupíme ti aj kožený klobúk, revolver a laso? Skvělý výber. Pohon štyroch kolies, uzavírka predného aj zadného diferenciálu. Púšťať hudbe se dá aj z telefonu? Prosím ťa, hudbu si můžeš púšťať aj v malom aute. Na čo ti je toto? Pán mi to vysvetlí. V akom teréne budete auto používať? No, v klasickom. Práca, nákupy. Pracujete v horskom prostredí? Tak potom vám bude bohate stačiť aj pohon dvoch kolies. Aj v zime? Poďme ďalej, prosím ťa, poď dolu. Nie, má to vysoký posed. Som ako na koni. Pre ľudí, čo kone chovajú, je to auto určené. Ale ako to má spotrebu? 19 litrov, kombinovane. A to je dobré, nie? No, keď chceš míňať všetky svoje peňažky iba na benzín, tak áno. Inak z tohto pohľadu sa mi ten výhľad tak skresluje a veľmi ťažko sa mi nastupuje. No a vystupuje sa mi ešte ťažšie. To auto nie je pre mňa. V tom sa zhodneme. Ale máte tu aj niečo v normálnej výške, hej? Samozrejme.